Miláno v Taliansku vám asi nemusím nejak extra predstavovať. Potom ako partnerová sestra omylom rezervovala hotel o mesiac neskôr, sme sa vybrali na menšie nákupy my. Tentokrát sme si vybrali Orio Center, nedaleko letiska Bergamo. Už karazži na nás vykukovala reklama Terme San Pellegrino. Keďže my sme dosť spontánni, takže po nákupoch a občerstvení sme sa vybrali na cestu. Za 30 minút sme boli tam, no samotné okolie už vyrážalo dých a historická budova vyzerala nádherne. A to sme vôbec netušili, čo nás čaká vo vnútri. Vyzeralo to naozaj nádherne, ako v nejakom paláci alebo divadle. Popravde aj na druhom poschodí bolo divadlo. Wellness si môžeš užívať na 2 poschodiach, rôznych saunách, termálnych kúpalisk, taktiež rôzne procedúry, krémy a parfémy. Ak prejdeš po tejto nádhernej chodbe, dostaneš sa do bludiska San Pellegrino minerálnej vody, kde si môžeš posedieť, dočítať sa niečo z histórie alebo pozrieť si rôzne obrazy. Asi nemusím spomínať San Pellegrino minerálne vody.